Ahoj, vítám vás v podcastu v papučích v dalším díle a dnes tady sedím s dalším krásným hostem a tím je Soňa Milová. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Jak se dneska máš? Mám sa super. Prvýkrát robím nejaký takýto podcast, takže uvidíme, čo z toho vyjde, či budem vôbec normálně rozprávať. Já si myslím, že určitě jo. Zatím to zvládli úplně všichni, takže to určitě zvládneš i ty. Tak jdeme na to. 3 slova, která ti charakterizují. Energická. Teraz neviem to slovo po slovensky. Clumsy, že ti všetko padá a proste... No, Neohrabaná. No, niečo také by som to nazvala. A vášnivá, passionate. Proč zrovna tyhle 3 slova? Tak energická, lebo sa furt musím hýbať a milujem tanec, takže je to niečo, bez čoho naozaj asi neviem existovať, takže furt som niečo, že nemôžem byť na jednom mieste, takže preto asi energická. No, potom clumsy, teda taká, všetko mi vždy padá, všetci vlastne aj moji kamoši vedia, že keď je okolo mňa káva, majú si dať pozor, lebo vždy ju rozlejem, buď na nich, alebo všade inde. No a posledné som povedala passionate, tak lebo myslím si, že do všetkého, do čo idem, je tam nejaká tá vášeň, prečo to robím, že není to len tak. Takže yes, že dávam do toho prostě srdce vždy. Jestli tě tenhle podcast baví, tak se neboj dát like, odběr nebo třeba i komentář. Nic to nestojí a nám to moc pomůže v naší tvorbě. A teď už se můžeme vrátit zpátky k dílu. Kdyby si měla popsat, jaký jsi teď jako... Čemu se teď všemu věnuješ? Co je teď prostě to, co tě jako naplňuje, obklopuje? No, tak teraz prvý vlastne rok mám tanec ako vlastne všetko, lebo predtým ja mám aj školu úplne vyštudovanú v niečom inom, pracovala som v office dlhé roky, že tanec bolo pre mňa len také hobby a niečo, čo som sa tomu venovala od 3 rokov, ale vždy som to brala ako niečo, nejakú lásku, že nechcela som, aby sa to stalo úplne moja práca, až že iba. Akože učila som všetko, tanečne sa vzdelávala a tak ďalej, ale vždy to bolo také na tom hobby. Ale teraz vlastne prvý rok som skúsila proste výjsť z tej komfortnej zóny, lebo už sa to nedalo sklbiť normálny office job a tanec, pretože som booked and blessed, akože som strašne za to vďačná, ale už sa to nedalo proste sklbiť, takže som dala výpoveď. A povedala som si, že prvýkrát skúsim naplno tomu proste venovať všetko. A musím povedať, že som fakt milo prekvapená, že mi to naozaj funguje. Ako prvýkrát som tak šťastná v tom vlastne, čo robím a vidím v tom zmysel. Takže naozaj sa venujem tancu, či už učím, vystupujem, všelijaké iné projekty, tak Praha je toho úplne vlastne zdroj všetkého, že aj do filmu a videoklipy a všeličo iné, takže mám toho veľa, ale zase robím to, čo ma baví, takže je to strašne super. Takže uvidíme, ako to pôjde, ale zatiaľ je to tanec. Kdyby si měla říct, jakým se věnuješ stylu? No, toto je veľmi... taká otázka, lebo ja od mala vlastne sa venujem všetkým štýlom, lebo som bola v nejakom takom klube, kde sme robili proste disco, hip-hop, street dance, show dance, contemporary, proste každý štýl. A potom, keď som začala sa vzdelávať inde, že som chodila na medzinárodné kempy a tak ďalej, tak tam už sa to postupne tiež nabalovali tie štýly, takže ja by som naozaj povedala o sebe, že som versatile, že nemôžem povedať jeden štýl, že toto som proste ja. Akože nedávno som sa naozaj našla v tom jazz funk, to je niečo ako spojené vlastne hip-hop a jazz dohromady a je to veľmi taký ženský a performance dance, že naozaj na stage a v tom som sa fakt našla a myslím si, že to mi tak najviac ako keby sedí, ale určite milujem contemporary, milujem hip-hop, milujem proste všetky tie odvetvia
iných štýlov, takže ja reálne naozaj, ja proste milujem tanec, ja by som to tak nekategorizovala a už je to tak aj v tom svete, že aj tí učitelia už začínajú, že nehovorme asi, že čo je toto, proste je to choreo. Takže jo, ja som ale skôr na to choreo, že freestyle a tak moc nerobím, takže tomu sa nevenujem. A ještě, jak jsi říkala, že jsi teda předtím pracovala v ofisu, to byl full-time job? Jo, to som mala full-time, bol to v takom startupe a ja som vlastne koordinovala 2 joby, lebo mi prišla vlastne ponuka na vlastne turné s Jižím Kornom a Leošom Marešom. A ja som vlastne musela koordinovať full-time job a s tým turné, ale keď napríklad to mesto bolo 4 hodiny od Prahy a keď skončilo ten koncert proste o polnoci, tak som prišla domov o 4 ráno a stávala o 6. No akože bolo to fakt, už sa to nedalo sklbiť, preto som vlastne dala výpoveď a už som sa venovala tomu, ale akože mňa stále baví sa vzdelávať a stále baví ma aj iné odvetvie, ale myslím si, že je super, že môžem mať ten taký diplom vzadu, že keby niečo sa náhodou stalo, tak môžem mať. A kdybys to měla porovnat, jako ten život, když chodíš do práce, do nějakého ofisu, anebo teď jako život, jako tanečnice na plnej úvaze? Je to strašne, že keď vás ten job, ako keby keď ťa ten job, ktorý robíš v office 9 to 5 nenaplňa až tak je to strašne, že ťa to odťahuje od tej reality, že ty musíš vlastne byť od 9 do 5 zavretá v tej kancelárii, ale moja hlava bola, že s tancom niekde mimo, proste, lebo sa chcem hýbať, furt som taký energický človek. Takže ma to dosť ako keby bralo mi to tú energiu. A som si tak uvedomila, že aj tá mesačná nejaká vyplata, akože sú to super peniaze, máš proste istotu, že každý mesiac dostaneš niečo, ale aj s tým tancom je to také ako keby nevyspytateľné, že za jeden job môžeš dostať vlastne celú tú mesačnú výplatu a potom máš vlastne čas, ale aj na seba, aj na nejaký rozvoj, aj na iné veci. Strašne ma baví aj kreatíva, že vymýšľať a tak. A keď som mala ten job, tak naozaj som cítila, že niečo mi uniká a nežijem. Že je to také, že niečo robíš pre tú prácu, ale nie je to niečo, čo ako keby vidíš ten result, že to je stále pre niekoho iného. Takže aj preto som to trošku upustila a uvidíme, kde to pôjde. Yes. Ty jsi zmínila, že jsi žila 5 let v Anglii. Tam si se taky tanečne vzdelávala? Jo, ja som vlastne odišla urobiť si maturitu, vlastne posledné ale 2 roky do Cambridgeu. A tam vlastne som išla, pretože tam som študovala také IB, to sa volá International Baccalaureate, to máš 7 predmetov a jeden z toho, vlastne to máš odvetvia, že musíš mať science a musíš mať aj art a z toho art som si vybrala tanec. Takže tam som mala vlastne subject contemporary a bolo to s veľmi super vlastne lektorom, ktorý učil aj v Londýne v takej veľkej škole tanečnej, že bolo to fakt super. A potom som odišla do Nottinghamu na 3 roky, vlastne na výšku, ale bakalára. A tam som potom len sa stala súčasťou tanečnej skupiny, sa volá JME. A to bolo pre mňa úplne ako podľa mňa taký ten breakthrough v tanci, lebo to mala na starosti taká strašne šikovná a inšpiratívna žena, vlastne tanečnička, ktorá není moc známa, akože v tých kruhoch tanečných je veľmi známa, ale není takto známa, že na Instagrame a tak, ale robí tie najväčšie joby a ona si tam proste vytvorila skupinu pre akože ženy, že chce suportovať proste mladé talenty a chce im dať nejakú proste jak to povedať, možnosť sa zlepšovať. Jo. A nejak ukazovať aj tú cestu v tom industry, že je to proste... Takže to byla vyloženě skupina zaměřená právě na to, abyste jako se tím mohli živit. Nebo abyste aj to, že nám dávala aj takúto vlastne možnosť, ale ona mala aj taký program, že vlastne každý mesiac sme sa venovali inému štýlu. Napríklad, čo ja poviem, jeden bol Wekin mesiac a vždy nám na ten mesiac dala toho najlepšieho učiteľa z toho odvetvia. Proste buď z Londýna alebo z Ameriky, že ona mala takto kontakty.
A to bolo strašne super vlastne vidieť, že sa učiť od najlepších a potom sa vlastne zlepšovať a vedieť tie basics a takto nás proste viedla k tomu. A k tomu ešte ako keby mi dodala ten pocit tej komunity, že ako v tom tanci, že my vlastne je super, že sa takto podporujeme, že není to absolútne, aspoň pre mňa, nejaká competition, že je to preto, že nás to baví, že to milujeme a proste no a že sa cítime vlastne, že sme v tom spolu, takže to bolo fakt super. Ale potom ma vyhnala vlastne korona a Brexit. Takže som si musela vybrať magistra vlastne študovať inde ako v Londýne, lebo chcela som ísť do Londýna, ale bohužiaľ to nebolo možné, lebo... Že to bol tvoj plán? Jo. Ja ešte som chcela ostať v Anglicku, ale bohužiaľ to by som sa nedoplatila, lebo Brexit, tie peniaze za tú školu, to je fakt crazy. A tak som odišla vlastne domov a rozhodla som sa, že sa prihlásim do Prahy, lebo to bolo distančné a na magistra, takže prvý rok som robila distančne a potom som vlastne musela ísť už tu. Takže som tu skončila a už som tu. Takže kdyby vlastně nebyl covid, tak asi dostuduješ si vysokou školu v Londýně a možná tam i zůstaneš. Jak jsi to cítila? Líbilo se ti tam? Akože líbilo, ale neviem, či by som tam ostala. Že ja som chcela vždy ísť do Prahy, ale myslela som si, že sa mi to stane až neskôr, že v tej etape. Že Londýn úplne zbožňujem, milujem. Je tam veľa možností, ale je to aj náročné pre ako keby tanečníka, keď si len tanečník. Takže... Je tam veľká konkurence? Konkurence, všetko fakt je drahé. Ten život tam, ak tam chceš žiť pekný život, že v nejakom peknom byte, tak naozaj musíš mať veľa práce a peňazí. No. Takže kdyby si porovnala tú komunitu v Anglii s komunitou v Praze, v Slovensku? To sa vlastne ani podľa mňa tak nedá, lebo to Anglicko je strašne obrovské, že ja som bývala v Nottinghame a tam to bolo super, lebo to je ako keby taká Praha, že tam sa všetci poznali a bolo to také... Aj v tej skupine, čo som bola, tak sme sa podporovali. Ale potom, keď sme prišli do Londýna, tam je veľa vlastne international ľudí a tých, čo sú úplne tam najvyššie, tak si držia takú tú svoju bublinu. Takže neviem to vlastne posúdiť takto vôbec. Že je to a jako pocitově, jak jsi se ty tam třeba cítila jako v tom tanečním světě, když se tam chodila na lekce? Akože... Super. Ako ja milujem ten pocit toho, že prídeš niekde na lekciu a všetci majú ten istý mindset, že chcú fakt makať a chcú proste sa vzlepšovať a milujú to, že my podľa mňa na Slovensku a v Česku sme trošku takí, nie že zatrpknutí, ale že sa bojíme prejaviť, že Ježiš náhodou henten čo si pomyslí, alebo nebudem najlepšia, alebo proste čo ak hen to tam, že strašne premýšľame pri tom, kebyže sme len naozaj, že robíme vlastne to, čo nás baví, že we don't care, tak je to o mnoho vlastne lepšie aj ten prejav, aj ten tanec, čiže niekedy tú tension takú cítim na Slovensku a v Česku, že strašne sa rieši všetko, ale pritom úplne je to jedno. A měla to taky tak někdy? Jakože si se... Jo, veľa, akože teraz už nie, ale... víc otevřít v tom. Ale úplne, ako keby ja som od mala vlastne súťažila v IDO, čo je vlastne, tak neviem, či to poznáš, IDO, že to je to hlavne disco, ale... Ale už to myslím není. No a tá nejaká taká rivalita tam medzi tými klubmi a tak, že je to také, to prostredie, že ti to dáva takú pocit, že Ježišmaria, že všetci ťa sledujú a neviem čo. A tým, že podľa mňa aj tá komunita je taká menšia tu, tak sa to strašne ako keby rieši a ty nechceš byť vlastne za niekoho ako keby too much alebo málo zase, že no, takže a nie som vlastne ten typ, čo to nevie môcť riešiť. Že ako keby je to náročný proces podľa mňa ešte v tom vývoji, ako keby keď si v tínedžerskom veku, tak to úplne proste riešiš, lebo proste ako vždy všetko. Takže mne to Anglicko vlastne pomohlo v tomto, že som si tak povedala, že aha, vlastne veď nikto sa o mňa nezaujíma. Že a tam ti ja asi hlavne nic iného nezbýva. Že no a hlavne nikto sa na teba nedíva, nikto proste, akože jasné, že keď idete nejaké selected groups a tak, ale
konec koncov len sa pozrú, inšpirujú možno, ale nejdu ťa nejako proste súdiť, alebo čo, že to nie sú nejaké auditions na niečo. Takže mi to pomohlo, no. A ja mám pocit aj teraz, že sa strašne vytráca ten pojem tréning, lebo tým, že žijeme v takej tej rýchlej dobe, všetko Instagram je vlastne náš životopis, pridávaš videá z lekcií a proste chceš, aby ťa zobrali do nejakých vlastne jobov, hej, akože práca na stage a pre niekoho a tak ti na tom záleží a strašne sa ako keby vytratil ten tréning, že vlastne na tom tréningu, čo si chceš natočiť to video, tam máš práve, že robiť tie chyby, máš proste skúšať úplne do maxima, že možno, aby sa ti to nepodarilo, aby si zistila, že kde to vlastne sa zlepšiť, hej, že, ale tým, že sme tak strašne v prese, že musíme to mať teraz dokonale, tak... Přitom vlastne po jednej lekcii, že jo... No a to sa nedá, lebo aj ten lektor vlastne na tej choreografii strávil neviem aké hodiny a ešte je to jeho pohyb, takže to je úplne akože už iný level, keď to chytáš úplne a ak to chytáš úplne, že to je ľahké, tak asi máš ísť na inú lekciu vlastne, kde sa môžeš trošku pušovať. Ale toto strašne aj na mojich lekciách opakujem, že vlastne to je tréning, že tu máme robiť chyby, že je super, má to video a tak ďalej, ale že nech to není pre vás ako keby nejaký ten, že sa potom neznášajú tie baby, že Ježišmaria, ja som to posrala, majú ale stres z toho. Je to hrozně těžké tohle přepnout v té hlavě, že já jsem třeba byla teď v Londýně s holkama a pro mě ty lekce byly fakt těžký, protože já už tolik netrénuju, nechodím jako na workshopy, takže teď jsme byli třeba na 10 během 5 dní a fakt to bylo pro mě těžký a vždycky dřív mi všechno šlo a teď jsem byla taková, jako že to fakt nedávám a bylo to pro mě těžký ustát v té hlavě, že vlastně nedokázala jsem si fakt ten proces toho učení tolik užít, protože jsem byla počas té lekce frustrovaná z toho, že mi to nejde. No, ja úplne presne viem, že ja som takto odišla na 2 mesiace do LA sa vzdelávať. A akože ten prvý týždeň ja som myslela, že tam umriem, lebo reálne si postavená do prostredia, kde všetci sú úplne geniálni. Všetkým všetko ide, všetci si všetko pamätajú proste. A ja ešte keď mám trošku problém si pamätať choreografie, tak som bola úplne frustrovaná vlastne. Ale aj chyba moja bola, že ja som si proste dala, že 4 tréningy za proste deň, čo bolo úplne aj pre moje fyzické telo, no proste to sa nedalo. A ešte v rôznych štýloch, že ja som proste chcela byť všade naraz. A ten týždeň ma fakt ako keby trošku posadil na zem, že že tá realita je vlastne, že ja som tu vlastne pre seba, že ja musím cítiť, že kde to vlastne speje, hej, ale aj to, keď mi to nešlo, ja som si to potom zobrala tak, že nešla som na tú lekciu pre video, aj keď obviously want it v LA, hej, ale naozaj som tam nešla preto a fakt som sa snažila aspoň chytiť kúsok tej choreo, alebo niekedy sa podarilo, že som ju na celú a už som si to akože aj užívala, ale to bol proste proces. Tiež, že na konci už som si brala menej tých lekcií, lebo som pochopila, že menej vlastne je viac, lebo ti to dá viac, že tá aj hlava ti viac pracuje. Takže som si fakt vyberala, že na ktoré lekcie ísť. Ale je to náročné, je to strašne náročné. Ale hlavne ešte takto v takom intervale, že nie ani na fyzickú, ako keby nejakú... Jako na kondičku? Nebo prostě na to, aby jako to zvládlo to že tělo, ale kondičku, ale na hlavu, lebo zapamätať si všetky tie choreografie a ešte tú muzikalitu a ešte proste, keď ich máš milión v hlave ešte z predošlých dní, tak je to náročné. Mě na tom mrzí, že pak vlastně odejdeš z té lekce a jdeš na další a vlastně to celý jakoby přebiješ něčím dalším. Ja napríklad robím to, že keď sa mi tá choreo páči a viem, že to je, že to nedokážem v ten čas, tak ja si to zoberiem domov a trénujem vlastne potom, ako keby sa to naučím a až potom to trénujem a vlastne zatancujem, lebo to ti dá strašne iný vlastne rozmer toho, lebo už to vieš a už si môžeš povedať, že aha, toto a na tom sa vlastne učíš, lebo podľa mňa naučiť sa choreo za chvíľu a potom odísť, aj tak ju zabudneš, vieš, že je to náročné, no, ale no. Ale jako podle mě každý jde na tu lekci s tím, že má to očekávání, že se to fakt za tu lekci naučí a zabije to a jo, že vlastně je, no. Je to, ako teraz som bola práve v Amsterdame pred
neviem kedy, pred asi 2 mesiacmi na takom intenzívnom vlastne víkende, 3 či 4 dní. A tam ešte není ani o to, že máš 4 tréningy za deň, ale máš ich hneď po sebe. Nemáš sa ako ani kedy najesť. Je tam 500 ľudí v jednej miestnosti, není tam klima, je tam 500 stupňov, že ty tam len vojdeš a ty nevieš dýchať, že tam nebol vzduch. A ja úplne, jak tu môžeme reálne existovať? Ale všetci tam trpíte spolu proste, lebo si zaplatila. Proč lidi do toho jdou, když to no, má akože oni podmínky? sú, no my sme nevedeli, hej, že aké to presne budú a bolo to leto, hej, že tiež ako keby organizátori to nemohli vedieť, ale myslím si, že tú kapacitu neodhadli a to je vlastne CDK, to je teraz taká najlepšia skupina vlastne tanečníkov a vtedy som si vlastne hovorila, že to je úplne, my sme úplne superheroes, kto tam ostal na všetky tie, že fakt ty musíš mať... Odchádzali lidi z toho? Pár, hej, ale hlavne ty, keď si odišla z tej miestnosti, tak sa nevedela vrátiť, lebo tam už nebol ten vzduch. Že ty si uvedomila, keď si sa vrátila, že pre Boha však tu sa nedá žiť, že úplne si len vošla a si bola spotená proste. No ale že som si tak uvedomila, že my sme úplný superheroes, že ako môžeš vlastne dokázať to telo aj hlavu úplne tak nastaviť, že proste fokusuješ sa len na to a že to prejde proste, že to je úplne, fakt to musíš milovať a chceš sa úplne zlepšiť, ale podľa mňa je aj v tomto v pohode povedať, že ja teraz túto lekciu proste nezvládam, úplne mi na jednej lekcii poslednej úplne mi vypla hlava, nedávala som to a len som ako keby tam bola, sledovala to, snažila som sa to chytiť, nejak som ako keby vedela tú choreo, ale absolútne som nemohla už ísť naplno, že fyzicky, psychicky úplne som to nezvládala, ale aj toto je v pohode, proste, že robíme to pre seba, že nikto nás za to ako keby nedá diplom alebo nejakú fajku, že sme to proste zvládli, že to len my ako keby pre seba, takže že není to také ako keby jak to povedať bože, neviem to slovo nájsť také, nie že dôležité, ale proste, že svet na tom nestojí, vieš, že sa nezrúti proste, že keby si aj odišla. Že to je úplně v pohodě. Kdyby si měla říct jednu nějakou taneční akci, takovýhle třeba camp, ať už z toho LA, z Anglie, z Amsterdamu, kdekoliv si byla, kam by si jako fakt jela znovu a doporučila bys to každému? Je nějaký takový místo? Nemusí to byť camp. Akože určite tanečníkovi, kto sa venuje choreo teraz, ja absolútne nerozumiem. Nie, že nerozumiem, ale nie som v tom freestyleovom svete, ani battleovom, ani takom proste, že to sa úplne vymýka, že ja som fakt ako keby choreo. Takže tým ľuďom, čo sa venujú choreo alebo chcú byť vlastne v nejakých takých veľkých joboch pre nejakého speváka alebo v aréne, hej, tak určite si musia zažiť LA ako už nie ani v tom tá tanečne ako kvalita, tá sa už dá nájsť úplne v Európe v pohode, akože tých trénerov. Ale tá energia a tá komunita, čo tam je, že tam je tak veľa ako keby tanečníkov z celého sveta, že tebe vlastne dojde, že koľko nás je a koľko nás chce to isté a proste, že to milujeme, chceme sa zlepšovať, proste ty len prídeš do tej miestnosti a každý má ten svoj ako keby to nastavenie a je to strašne že jednak ťa to, no jasné, úplne. A jednak ťa to ako keby tak prebere, že vlastne wow, že akí tanečníci sú na svete a ani nemajú toľko tej práce možno, a že by mali, ale fajtujú proste úplne sa snažia o to, aby vlastne ich bolo vidieť a tak. Jasné, že to je veľa aj o kontaktoch, že musíš proste sa prísť s ním porozprávať aj s tým trénerom a tak ďalej, že aby si ťa trošku všimli. Ale celá tá ako keby atmosféra toho, jak to tie lekcie idú a v rôznych tých štúdiách sú iné ako keby tie atmosféry, že je to strašne super sledovať a podľa mňa každý tanečník, kto chce takýto job, by to mal zažiť. Lebo to ťa tak postaví na zem, že Česko a Slovensko, to my sme tu úplne nič. A co myslíš, že dovedlo tebe k tomu, že teď můžeš být na full time tanečnice? No, ja vlastne tak venujem, to je také, lebo venujem sa fakt tomu tancu od 3 rokov, že ja akože
niekto si myslí fakt asi, že som sa narodila a viem tancovať, že tam je toľko hard work za tým. A ja som sa veľmi aj stránila tomu, čo mám napríklad učiť, lebo ja si nemyslím, že som na tom leveli, že by som mohla učiť. Ja fakt si to nemyslím, ja sa fakt snažím stále vzdelávať, stále makám na sebe, že presne aj to, čo som spomínala, že ten Instagram a ten fast life, čo žijeme teraz, tak my nevidíme tú stránku poza tým, že koľko tréningov, koľko času, koľko úsilia aj vlastne mojich rodičov to stalo, keď som bola malá, hej, že mi fakt dopriali to tanečne sa vzdelávať na tie aj súťaže, aj ma viezli na všelijaké kempy, že niekto nemá túto možnosť vôbec, hej, že no ale potom vlastne, keď som niekde učila na nejakých letných kempoch, tak som videla ako keby mňa v tých mladších babách, alebo chalonoch, to je jedno, ale že strašne ma baví predávať tú ako keby, že energiu, že proste, že to robíme, pretože nás to baví a že nech sa moc ako keby nezaciklia do toho, že Ježiš, to musí byť dokonalé. Že vôbec, že proste každý sme svoj, každý sme nejakým štýlom proste unique a no chcela proste, že vždy im hovorím, že sa na mňa môžu obrátiť, že kde by mohli trénovať, kde vlastne aj do zahraničia, ako to tam je a tak ďalej, že trošku ich pušovať k tomu, že môžu odísť odtiaľto aj von sa vzdelávať. Takže myslíš, že to, že jsi třeba žila těch 5 let mimo tady Československo, tak je to i jeden z bodů, který tě dostal do toho, že můžeš být full time tanečník. Akože určite, ale tak hlavne odísť takto od rodiny, od všetkého sama, že veľmi rýchlo som musela dospieť vlastne zo dňa na deň. Kolik ti bylo? 17, ale vieš, tak to keď žiješ proste s rodičmi a všetko vlastne máš na zlatom podnose, tak potom si až uvedomíš niekde v inej krajine, že aha, však ja som tu sama, že vlastne musím sa o seba postarať. A tým, že som tak rýchlo ako keby dospela, tak už som si začala uvedomovať, že čo vlastne potrebujem, čo chcem. Trošku ma to odvialo od ako keby, že ten office work, ale aj to mi ukázalo vlastne, čo nechcem. Že absolútne to nie je práca pre mňa zavretá niekde v office, že radšej by som ten čas a energiu venovala tancu. Takže určite ma to posunulo, to, že som ako keby išla do zahraničia, ale oveľa viac ma posunulo napríklad ako v tanci tá LA, že byť 2 mesiace preč a len tancovať a ísť do toho limitu, ale aj na iných kempoch, ako to CDK napríklad teraz v tom Amsterdame, že je to úplne taký iný pohľad na to. No. Takže myslím si, že aj to. Ale ja ako keby, ja ten tanec absolútne nevnímam ako nejakú proste súťaž. Že ja niekedy mám pocit, že tu v Čechách na Slovensku to tak trošku je, ale ja absolútne ako keby že preto som to ako keby nechcela ako prácu, lebo ja to mám fakt stále ako hobby, že niečo, čo milujem, že som sa nechcela zobudiť, že ja musím ísť tancovať, to vôbec. Takže sa snažím vyberať aj tie joby, aj čo robím vlastne, že neberiem všetko absolútne a že fakt robím to, pretože ma to baví a že už som si našla tu nejakú svoju komunitu, kde ma registrujú a kde radi chodia, čo aj na moje tie open classy a tým ma to baví, že je to také... Prostě si v tom snaží držet tu vášeň, yes. tu lásku. Yes. Tak držím palce, ať to tak vydrží dlouho. A s jakými interprety si spolupracovala? Nebo nemusí to být jenom interpreti, ale prostě asi nejvíce jako tanečník, když jsou nějaký show, tak asi nejvíc jako interpreti jsou ty osobnosti, s kterými se jako potkáváte. Keď som prišla vlastne do Prahy, tak som bola najskôr Superstar. Tam som vlastne tancovala hlavne potom s Adamom Pavlovčinom, aj v nejakých videoklipoch a tak. Potom vlastne s Jižím Kornom, to sme mali turné, aj všelijaké iné koncerty. Leoš Mareš, s Evou Farnou, Saru, Rikas, tu mám ako súkromne. Aj teraz sme mali vlastne ten klip, čo robil Simon.
Ty kokšo, no. Ja už... Aha, Ben. Vidíš, to by som zabudla. Ben, teraz ten Eden. Takže jsi hodně takový stage performer. No, akože jo, mám to veľmi rada a tým, že som proste choreo, tak ja vlastne ani... Bude to proste koncert ako pre niekoho, alebo to je nejaká reklama, alebo to je... Co tě z toho baví nejvíc? Nejaké shows. Asi ten stage, no. Ako fakt, tam som sa našla, že mám rada performance. Baví tě, že to je jako živě? Že to je třeba jako fakt jenom jednou, vlastně vždycky, že jo? No, napríklad ten Korn, ono to bolo viac ako 50 krát, že to bolo fakt... Jasně, ale myslím jako, že prostě v tu chvíli se to odtancuje jednou, že to je fakt jako živě, že třeba reklama, videoklip a tak hej. Akože hej, ale mňa baví hlavne asi aj ten proces, proste dostať sa do toho štádia, že idete to na ten stage a tie tréningy napríklad proste aj na toho Bena, že tam bola tak super skupina ľudí, že ja som sa tešila každý deň na ten tréning vlastne a keď sme to už spoločne celé tie hodiny, čo sme trénovali, vlastne dali na ten stage, tak je to strašne ako keby satisfying a také, že wow, že my sme to proste zvládli spolu a ešte nám je aj dobre a všetko to fungovalo. Takže celý ten proces mňa to baví. Akože aj s tými ľuďmi, proste tanečníkmi a celé také. Jaká je Sara Rikas? To určitě bude spoustu posluchačů zajímavé. No najlepšia. Nie, my sme si strašne sadli, sa aj smejeme, že vždy prídeme na tréning a máme presne to isté oblečené. Proste úplne jak len blond a bruneta. Ale no, takže teraz sme dlho spolu neboli, lebo ja som bola odcestovaná vlastne a aj ona mala toho veľa. Tak budúci týždeň sa máme po dlhom čase vlastne stretnúť na tréning. Takže ona to má v sebe, proste to je ten tanec. Úplne ide, že sa pustí hudba a ona už ide svoje. Takže... A ty teď hodně učíš high heels? Nebo jako hodně tancuješ nie, práve, na že podpatke? vôbec. Ne, vůbec? No nie, takto. Akože ja robím heels, ja chodím na veľa tréningov, akože sama sa vzdelávať. Nemyslím si, že som v štádiu, kedy by som mala učiť pravidelné lekcie heels. Akože ide mi to, mám proste tréning za sebou, viem tú techniku a tak ďalej, ale není to niečo, čo by som povedala, že som 100%. Hej. Takže... Ale baví tě to? Baví ma to, hej. Akože sem tam učím tie heels, že aj si spravím napríklad aj svoj akože open class, ale je to skôr, že mňa chytila hudba a mám tie heelsy a je to ženské a je to super, takže áno. Aj so Sarou vlastne robíme heelsy, ale tak ona je začiatočník, takže tam hlavne tá technika a tie také easy pohyby a veci, ale v Prahe je oveľa lepších heels vlastne tanečníc, čo by mali vyučovať. Workshop, tak jakoby tvoje choreo je jako spíš. No, skôr je to jako popsala. Ja viem, že skôr je to na tú choreo a hudbu. Že jasné, že tam je nejaká tá technika a tak, ale nebudem vyučovať úplne proste na začiatku, že walk, jak to má presne byť a tak, že ja poviem základy určite, lebo väčšinou na tých hodinách prídu aj ľudia, ktorí nikdy v nich nestali, tak vtedy som strašne opatrná, lebo... To musí byť docela těžký, ne? Pojmout jako... No strašne, lebo heelsy nie sú ako keby vec ako zdravé pre teba. A keď to robíš zle, tak ti to môže naozaj ubližiť. Môžeš si urobiť zranenie, s ktorým potom sa ťaháš dlho. Sama som to zažila. Musíš naozaj byť opatrná aj v heelsoch, ktoré si vybereš. Strašne to záleží na tom, že aby boli super, aby ti držali členok. Určite uši, že není to proste akože... No, je to veda, ale strašne si dávam na tom záležať, lebo zdravie je fakt prvoradé a pre tanečníkov už úplne. Takže vždy mám takýto na začiatku preslov, že proste be careful, prosím. A keď ste na tom nikdy nestali, tak prosím, že ak by to bolo mocné, radšej si ich vyzujte, že pôjdete bez, že to je proste proces sa do toho dostať. Takže... Vlastne tá lekcia sa dá jako užiť i bez No bez jasné, toho, vždy. Akože na boso úplne v pohode. Takže akože ja sa snažím proste v každom štýle tak viac vzdelávať stále non-stop.
Takže heels sú jedným z tých takých. Tak já myslím, že to je právě něco, co tě jako víc definuje, nebo... Nepovedala by som. Akože baví ma to, ale ja učím hlavne teraz jazz funk. Ja myslím si, že to mi tak najviac ide a môžem najviac ako keby predať v tom štýle. Ale no. A kdyby teda to někdo chtěl zkusit s tebou, tak ty teda neučíš pravidelně vyloženě? Nemáš jako každý týden nějakou lekci? Tak to ja vlastne robím si open classy, kde proste vyhodím na Instagram, že vtedy a pošlite mi e-mail. Potom vlastne teraz som si vytvorila takú private skupinu pre začiatočníkov mierne pokročilých, lebo ma oslovili, že by chceli. Takže mám private lessons, akože aj v skupine, aj solo, aj 2 a tak, že to robím. Takže ráda děláš třeba právě soukromky. Jo, to ma veľmi baví, hlavne keď tí ľudia proste chcú. Že vidím, že chcú sa zlepšiť a chcú vlastne, aj niekedy je to, že doučiť sa tú choreo, čo sme robili a to ma ešte viacej vlastne teší, lebo vidím, že chcú to vlastne dostať a chcú sa v tej choreo zlepšiť a to je presne to, čo vlastne ja robím, že si zoberiem tú choreo a snažím sa ju potom doma ako keby vylepšiť a že čo mi ide. No takže to je super. A potom učím vlastne väčšinou cez leto na nejakých kempoch alebo keď sú tu nejaké intenzívy v Prahe, keď ma zavolajú. No a ešte vlastne teraz idem učiť na Choreo Connection, čo je pre mňa úplne ako keby... No lebo ja keď som bola mladšia, tak som vlastne z toho Anglicka išla prvýkrát do Prahy takto na taký väčší kemp a to bolo presne Choreo Connection. Ja som ešte zobrala vtedy aj z Anglicka nejaké kamošky. Takže to bolo pre mňa také, že wow, lebo tam boli úplne strašne super vlastne lektory a rôznych štýlov, takže ma to strašne bavilo. No a teraz vlastne sa to obnovuje. Sanchez vlastne to znova začal a vlastne ma tam pozval, nech učím a som tam jediná žena, takže úplne som, že mám responsibility za ženskú onu. Za ženskou veta. No, takže 28. vlastne budem učiť tam. Takže sú to 28. také... listopadu. Áno, teraz. Že sú to také buď sama učím, alebo na nejakých takýchto akciách. Kdyby si měla říct nějaký jeden životní moment taneční, na který nezapomeneš a jaký by to byl? No, ale ich je viac. Akože ja z toho, ešte keď som bola malá, akože súťažila na tých všetkých súťažiach aj mimo proste Slovensko, tak pre mňa to bolo úplne wow vlastne súťažiť niekde v Dánsku, Norsku a tak. Ale keby tak recently, tak asi ten band bol strašne emotional, ale aj z toho, že som videla, že ten proces toho, ako sa to tvorí, že je to s kamarátmi a celé to bolo také smooth, že bez nejakého stresu, nátlaku, že sa to dá proste aj takto normálne prežiť. No a potom vidieť toľko tých ľudí a ešte v tom daždi. Ja som tam byla. Ja som nemohla viac rozkročiť nohy ako takto, lebo by som bola proste v šnure. Takže asi to, ale že... zároveň to mělo brutální atmosféru. Akože hej, bolo mi ľúto, že nemôžeme vlastne ísť 100%, lebo sme na to tak trénovali, že proste je to taký trošku... No, nespadlo tam, neuklouzlo tam niekto? No ježišmaria, stále všetci. Ale to bolo normálne takto vody na tom pódiu. Takže tie podmienky, ale aj to nám proste dalo takú, že my zvládneme už hocičo. Že bolo to skôr ako keby na efekt, že nemohli sme ísť na 100%, lebo by sme sa tam... Pořád by nedopadalo. Hej, ale to bolo asi také... No a potom s Kornom, akože to je tiež srdcová záležitosť, že Jiří Korn je neskutočný človek a všetky tie vlastne turné aj v všetkých tých mestách v rôznych vlastne niekedy to boli kultúrne domy, že to bolo také malé, potom to bolo intimní. No, potom to bolo niečo obrovské, aj O2 Arena, takže tam sme toho strašne tiež veľa zažili a ako to sa museli hrozne spoločne, to sa museli zžiť? No, strašne sme boli vlastne stále buď na sále, alebo v nejakom kultúrnom dome, alebo v O2.
No, takže super, no. Som pocestovala Česko, víš čo. Poznala si tady. No. Všetky kultúrne domy poznám. No, takže aj to bolo také... Ale viacej ich je len to ja už ani neviem. Teraz som si práve robila nejaký životopis, ale že tanečný. A tam bolo presne to, že to mám napísať a ja úplne, že ja neviem ani ty kokso všetko, že musela som si reálne pozrieť Instagram, že to je fakt naše portfólio. No úplne, že tam vidíš všetko, takže som si poskrolovala, ponapísala, že čo, kde som bola vlastne, pospomínala. No úplne pospomínala, no, že je to teraz taká tvoja prezentácia, no. Tak. No. Dostala si někdy nějakou bizarní nabídku na spolupráci? Akože, ja už ani neviem. Ako určite ich bolo nejaké, ale také bizarnú spoluprácu beriem aj to, že je to absolútne nerelevantné ku mne. Akože nie je to ani s tancom, ani s ničím, že proste nejaká okena, ja neviem. Takže je to nechápem, že proste prečo by vlastne ľudia to chceli vôbec nejakú spoluprácu s človekom, čo som v tom úplne mimo. Ale inak asi nie. Takú úplne bizarnu. Asi. Neviem. Kdyby si měla říct 3 lidi, kteří tě nejvíc inspirují? Akože v tanečnom svete, alebo... Môže byť i v živote. Tak inspiruj. No, tak určite je to moja rodina celá. Že aj rodičia, aj sestra, brat, je to... Som veľmi rodine založená. Takže oni sú veľmi môj nejaký taký ten drive, motor hnací, že sa vždy môžem na nich spoľahnúť a to je podľa mňa v živote dôležité, že to tiež by som proste tak chcem, aby mali ľudia vnímali. Ale inšpiruje, no. Akože podľa mňa inšpirujú celkovo proste takí tí tanečníci, ktorí si idú za tým svojim snom a neriešia vlastne tie nejaké okolité vlastne veci, že idú si proste to svoje a chcú sa vlastne prezentovať a majú to v sebe a im je jedno vlastne, čo si kto o nich myslí a idú vlastne aj cez tú fyzickú aj psychickú nejakú a je ich milión, hej, to teraz ja tu nemôžem všetkých, ale je to fakt podľa mňa taký ten šport, čo fakt musíš používať nielen hlavu a telo, ale musíš byť aj kreatívna, musíš aj vychádzať s ľuďmi, proste je to taký celý ten komplexný balíček, čo musíš mať. Takže mňa inšpirujú vlastne všetci tanečníci, čo sú takí goal-oriented a chcú sa vzdelávať a pokorní a yes. Máš nějaký rituál před show? Rituál před show? Umývam si zuby. Neviem, či to je nejaké, to je divné, ale proste vždy si umývam zuby. A yes, to je asi všetko také, ale tak rozcvička a tak, ale to už není taký rituál. To je asi také všetko. Jak relaxuješ? Protože určite potrebuješ ako nejak kompenzovať. Ja som na toto strašne by som povedala, nie som v tom dobrá. Lebo myslím si, že takú záťaž, ako my dávame do tela aj na všetko, si zaslúži naozaj regeneráciu typu sauna, masáž, nejaký chiropraktik, či čo, proste fyzio a tak ďalej. Akože ja už tam idem, ale tak za 5-12 vždy, takže to sa snažím ako keby ale relax ja považujem aj, že si proste zapneš seriál a chvíľu nemyslíš na nič iné, lebo to je tiež pre mňa niekedy nemožné, že ja si reálne niečo zapnem a ja som tam není. Takže teda nie som tam. Vy to máte inak v češtine, že? Že som tam není. To nemáme. Ale vždy sa mi za to smejú. Tak, takže to, ale ja milujem aj iné športy. Ja veľmi rada lyžujem. Ja som vlastne vyrastala v horách na Slovensku, takže mám strašne rada prírodu a hiking, proste všetko s tým spojené, takže určite tam relaxujem najviac. Dokážeš si... Sice sama zasmála svoji odpovědi. Jo.
Chtěla jsem se zeptat, jak si myslíš, že bude vypadat jako tanec třeba za 20 let? No, tak to netuším, lebo už teraz, ako to ide rýchlo a ten Instagram a celkovo tie sociálne siete, je to crazy. A takže ja neviem ani... podľa mňa záleží aj v akej sfére, že či to je ten freestyle battles a tak, alebo tieto... Tak v tých choreo. Podľa mňa to pôjde dole vodou. Lebo že aj to AI, aj všetko je tak moc, že už to nebude také ako predtým, podľa mňa, ako teraz. Že teraz je to podľa mňa super, ale už tiež je to veľmi náročné, akože aj s tými sociálnymi sieťami. Takže ja len dúfam, že sa nestratí taká tá individualita a nejaká autenticita, že to proste nebudeme ako stroje len a že do toho bude sa dávať aj nejaká tá vášeň. Takže môžeme len dúfať, ale... Takže máš toho spíš jako strach, nebo... Nemyslíš si, že to jako půjde správným směrem? Ja mám pocit, že tým, že žijeme v tej rýchlej dobe a že proste všetci chcú hneď všetko teraz, tak sa ako keby tí ľudia, čo aj idú trénovať, tak majú pocit, že za jeden tréning to zvládnu. A presne v tomto mám ako keby takú, že sa toho bojím, lebo ja keď som bola menšia a čo som mala za tréningy, tak teraz by to už ako keby nefungovalo, že proste tá motivácia ako keby upadá, lebo ty vidíš na videách už niečo perfektné a ty to chceš presne takisto, ale s nejakou ako keby manuálnou, chápeš, prácou fyzickou. Takže ja len dúfam, že sa do toho znova nejako dostaneme a že budú proste aj deti a tak chcieť makať vlastne, lebo to je o tom. Takže že musíš fakt makať na sebe, že to není len... Jako co tebe žene dopředu, nebo kde prostě bereš ten motor, tu inspiraci právě pořád jako chtít? No ja to milujem. Ja milujem sa hýbať, milujem sa vlastne v tom ale vzdelávať, posúvať, že a strašne ma baví, ale aj tá komunita, že keď máš ten tréning, tak všetci ideme si to užiť a všetci sme v tej jednej miestnosti vlastne pre to isté. A to je pre mňa najväčší hnací motor, že ja aj keď mám teraz open class, že tam sme vlastne 1.5 hodiny zavretí a ja potom som akože unavená, ale úplne by som ešte chcela vlastne, že je to fakt taký, ale to prostě tanec, no, milujem tanec. Prostě. A měla jsi někdy jako krizi? Nebo nějaký moment, kdy si nevěděla, jestli třeba tomu věnovat tolik energie? Akože hej, no, keď som normálne aj pracovala, aj študovala do toho a všetko dokopy, tak ja som vlastne mala pocit, že som všade, ale nikde. A preto aj ten tanec, že ja som nemohla vlastne 100% ničomu venovať. Takže som bola všade a tá moja hlava a energia, ja som proste bola mimo. Fakt, že mimo. A preto ja to nazývam, že som fakt vyhorela, že som úplne prestala vlastne aj s tou pracou, aj chvíľu s tancom, že som si dala také off chvíľku a vtedy až potom nabehlo ale ten tanec, že som preto vlastne skúsila, že idem skúsiť iba to chvíľu, že to ma vlastne naplňa a ženie vpred a proste chcem sa v tom zlepšovať, takže asi to, no. A jaký máš teď plány do budoucna s tancem? No ja som akože fakt strašne vďačná teraz, že som si nejako vybudovala takú tú komunitu v Prahe, že o mne už ľudia nejako vedia a že chcú so mnou vlastne aj trénovať, aj vlastne chcú ma na nejakú prácu, akože aj s interpretami a tak. Takže podľa mňa som sa teraz tak v Prahe prvýkrát našla, že už tie roky driny sa mi nejako vracajú, hej. Takže ja som teraz fakt šťastná, akože aj na tých lekciách svojich, aj keď učím, aj keď som na nejakých vlastne, ja furt chcem povedať jobov, ale jak to povieš? No proste nejakých... Na nejakých ako tanečných projektech. Jo. Na nejakých tanečných projektoch, takže ja vlastne každý deň som taká, že čo ma vlastne čaká že viem, že keď takto si tomu otvorená, tak to proste príde, že nemakáš len tak. Asi tě hodně baví ta různorodost, ne? Že to je úplne to má... Pořád něco jiného. No. Fakt to ma fakt baví a
aj ťa to zavenie vlastne k iným ľuďom, k iným možnostiam, že je to strašne také, že furt niečo iné. Takže ma to fakt baví. Pořád zmiňuješ, že je vlastně ta doba strašně rychlá a určitě to, proč je to tak rychlý, tak to způsobují sociální sítě. Jak to vnímáš ty? Je to pro tanečníka důležitý? No, a dávaš si na tom záležet? No bohužiaľ, je to podľa mňa teraz, ak chceš vlastne mať tie tanečné projekty, mať tú prácu, tak sociálne siete ako Instagram je tvoje portfólio, takže je to najdôležitejšie, ako sa môžeš dostať k tým ľuďom. Potom druhá vec je, že ideš na tie ich workshopy napríklad, alebo sa nejako dostaneš do toho podvedomia, ale ten Instagram je tá prvá vec, na čo sa pozrú. Aj keď teraz som robila nejaké audition, vlastne príjmačky do nejakých projektov, tak tam už ani nebolo, že portfólio, ale tam bol len Instagram, že daj Instagram. A teraz je to strašne vlastne zavádzajúce, že ja napríklad to beriem naozaj profesionálne už ten Instagram, že nedávam tam nejakú úplne osobné veci ani nič, lebo už tam vlastne pridávaš, kde učíš, už tam pridávaš, kde vlastne na akých kempoch, už tam zdieľaš vlastne tanečnú tvorbu, už nejak sa prezentuješ a je to veľmi, keď už si v takomto štádiu, že sa tým živíš, tak je to podľa mňa najviac dôležité, lebo to je ten obraz, čo vlastne všetci vidíme, teda. Takže určite to je dôležité, ale je to trošku aj vlastne scary, teda strašidelné, lebo ten Instagram skresluje presne to, že ten tréning tam není ukázaný, není tam vlastne ukázané, čo za tým všetkým vlastne stojí, aká si osoba, že si pomyslia, vieš, že Ježišmarja, no tak tá, hej. Ale vôbec nevedia vlastne ten súvis. Přijde mi, že to na jednu stranu, když se člověk dívá detailně, protože já se taky samozřejmě dívám na každýho hosta, který sem přijde, tak mi přijde, že tu energii z toho jako poznáš. Můžeš se zmýlit, ale jako vlastně to vypovídá jako hodně o nějakým... Akože určite jo, ja sa snažím aj ten Instagram ako keby dať tam trošku aj seba, lebo stále sme ľudia a akože je to môj život. Takže snažím sa nejako tak normálne prezentovať, ale stále to brať aj profesionálně. Lebo... Ale je fakt, že všichni, asi, co si myslím, lidi, co třeba tady byli, tak jsou upřímní možná v tom životě, že věřím tomu, že někdo dokáže fakt ten obraz udělat úplně jiný a hraje si úplně na něco jiného, než je, no, ale... No, to sa dá, ale je to dôležité, no, teraz už bohužiaľ je. Takže ja aj keď mám lekcie, tak ja sa snažím ako keby dostať tam tú kameru, ale už nie len z toho, že proste je ten tréning, preto ja im to vždy hovorím, že to je absolútne není tak. Ale keby ste chceli, tak na konci sa môžete natočiť, lebo keď som bola ja napríklad v ich veku, tak toto bolo strašne... Chtěla si z toho mít prostě. No, jak sa prezentuješ? Vieš, že musíš si zaplatiť kameramana, aby ťa natočil. Je to náročné, že v takom veku ešte, že nevieš. A na mobil je to vlastne zase trošku neprofesionálne na tom Instagrame, že je super, že vidieť, že máš nejaké video. Mne to fakt pomohlo v niektorých tanečných projektoch, že vlastne ma vybrali len kvôli tomu, že som mala nejaké video z nejakého kempu a videli, že ma vybrali vlastne do tej skupiny a videli, že aha, tak ona je asi dobrá, tak tu zoberieme, že fakt sa mi to už stalo, takže je to dôležité. Je to už prostě součást nás. Je, no. Zatím větší. Je. Porucovala si někdy nějakou soutěž a máš zkušenost s soutěžima, kde prostě vystupují taneční Jo, tak ja som fakt, že roky fungovala v IDO a potom vlastne, keď už som tak nejako skončila, tak ma volali ako porotu na niektorých slovenských súťažiach, ale bola som aj vlastne v Prahe na CDO. Tam som porotila a no, to je taký ten môj iný život. Ja mám pocit, že to je úplne pred tým. Je to... Akože
je to super podľa mňa pre tie deti, že majú nejakú tú komunitu, trénujú spolu, majú tie súťaže, že pre mňa osobne, ako keď som bola malá, bolo to super, lebo chodíš na súťaže s kamoškami teda a máte nejakú tú zdravú rivalitu medzi sebou, že aj to ťa veľa naučí. Ale tým, že som z toho vypadla už teraz, tak po takej dlhej dobe, keď som prišla, tak vlastne mňa mrzelo, že tam sa nič nezmenilo ani v tom, čo mám disco, hej, že to je furt to isté. A ešte horšie, že to je ešte viac sa to stalo ako gymnastika, že už sa to nikde neposúva, že vtedy, keď som ešte ja bola a súťažila, tak aspoň tam bol trošku ten tanec, že mne sa vždy páčilo na Česku, že to mali fakt tanečné viac ako o skokoch a tak. Ale teraz už je to úplná gymnastika, úplne do jako toho. Disco. No, že to je úplne len skoky, točky a rýchlo a všetko. A vlastne v tom nevidím ten nejaký, ako keby... Smysl? Nebo? Zmysel, ale skôr takú tú kreatívu. Že už je to, všetci sú rovnakí. Už sa pozeráš len na kostým a ako vyzerá to dievča, že, alebo chalan teda, to je jedno, ale že proste není tam také tá osobnosť v tom. Takže preto podľa mňa aj ma to tak trošku od toho zavialo preč. A ty si teda hodnotila disco nebo street? Třeba teďko na tom CDčku. Tam to bolo všetko dokopy. Tam bolo aj tie contemporary veci, tie či jak sa to dance show, či neviem. Street show, dance show, no. Tam ich bolo toho milión. Takže ako niektoré veci boli fakt zaujímavé, aj tie rekvizity a tak, že super to vidieť po takom dlhom čase. Takže, no. Zaujímavé, ale úplne iný život, podľa mňa. Že sa mi to úplne v inej etape odohrávalo. A teď tě teda poprosím, jestli máš něco pro naše posluchače. Nějaký třeba tip nebo tak správu. Ak ste to dopočúvali až doteraz, tak well done. Asi len to, že proste tanec je strašne super. Proste na všetko, ako keby aj fyzicky, aj psychicky, aj to, že je to tak strašne spojené vlastne so všetkým a môžeš sa tým prezentovať aj tvoju nejakú kreativitu a aj to, že proste niekedy, keď sú tanečníci a chcú sa vzdelávať, že sa boja spýtať vlastne tých, čo učia, alebo tých, čo už zažili tie projekty a to je úplná chyba, alebo je to fakt smutné, lebo my by sme, ja aspoň by som strašne rada predala veľa vecí, čo som sa ja sama naučila, alebo poradila, alebo takže to ako nebojí že sme v tom spolu, že absolútne to, je tam nejaká rivalita, ale není to, že sme proste stále robíme to isté, že tancujeme, baví nás to a sme ako komunita, že bez nás by to vlastne, keby sme tam neboli všetci spolu, nefungovalo, keby bol úplne každý jeden za seba. Takže je len, že sa nebať proste a fakt sa vzdelávať a nech proste tanec je makačka a nemôžete to preskočiť. Takže naozaj sa vzdelávať na kvalitných workshopoch od kvalitných ľudí, ktorí vám majú čo predať. A není to vždy len o tom videu, alebo o tom vlastne na konci hodiny to mať všetko super, že to je možno na inokedy, alebo si to zobrať domov a potom, alebo popýtať toho učiteľa, nech ti dá private class. Ale že nech sa moc neubíjajú v tom, že ja nie som dosť dobrá, alebo ja nie som hento. Vôbec proste. A ja som bola v tom štádiu, že ja som sa fakt nenarodila, že to viem. Že tiež som bola v tom štádiu, že mi to nešlo, že som bola hrozná a tak. A no, že každý máme to svoje unique, takže podľa mňa každý v tanci niečím imponuje a stále tanec je strašne subjektívna vec, že každému sa páči niečo iné. Takže tak. Tak já moc děkuju, že jsi dorazila a za krásný slova. Bylo to podle mě skvělý. Vůbec si jako mluvila si úplně nádherně. No, angličtina, slovenčina, všetko dokopy, ale je prvý podcast, hej, takže prosím. Úžasné. A děkuji i vám, kdo sledujete a koukáte se na díly s tanečníky a pokud se vám to líbilo, tak určitě dejte like nebo odběr a sdílejte to dál. Díky moc. Pa, pa.